Asi máme defekt. Je to defekt. Nemáme hever. Zdvihák na auto. Bol vzadu vedľa kolesa. Myslíš francouzský kľúč? Nemyslím hever. Nie, vedľa kolesa bol francouzský kľúč. Bol tam hever. Aha. Kde je? No, v skrini. Keď si ho minulo doma hľadal... Hever. No, francúzsky kľúč, tak ja som ho vybrala z auta a dala do skrine. Môže si niekto francúzsky kľúč pomýliť so zdvihákom na auto? Tak keď všetko vyzerá rovnako. Ako mám teraz vymeniť to koleso? Tak na to si mal myslieť, keď si doma hľadal francúzsky kľúč. Takže je to moja chyba? Keby si sa mi radšej nechytala náradia. Á, takže to je moja chyba. Mhm. Za dobrotu na žabrotu.